No, takto to dopadnúť úplne nemalo. Vítame vás. Moje meno je Daniel Pršek. A moje meno Martin Magvaši. Chceli by sme vás privítať pri našom projekte RCFPV Formula. Náš projekt obsahuje viacero častí a my si zobrazíme teraz prvý, a to konkrétne modelovanie. Modelovali sme v programe Autodesk Fusion. Postup pri modelovaní spočíval v tom, že sme si naimportovali obrázky, ktoré momentálne vidíte, pekne spredu, z boku a zo vtáčej perspektívy. Následne sme za pomoci funkcie form modelovali každú jednu časť, tam sme opäť mohli modelovať buď takto z vrchu, spredu alebo z boku. Po následnom domodelovaní sme dokončili form a mali sme to v takomto solid stave. Naša práca trvala v prepočte nad 100 hodín čistého modelovania. Vymodelovali sme teda všetky časti našej formule a môžeme si ich teraz aj predstaviť. Na našom modeli sa nachádza predná a zadná podlaha, následne predný a zadný trup, kryt na helmu, ktorý teraz už nevypadá takisto, ako môžete momentálne vidieť, ale toto bola taká alfa verzia. Predné a zadné krydlo, no a zadné disky, predné disky, predná guma a zadná guma. V tejto časti videa si ukážem, ako naša forma funguje, aké má funkcie a aké systémy obsahuje. Jeden zo špeciálnych systémov, ktoré obsahuje, je turbosystém. Tento turbosystém funguje tak, že pri brzdení sa nám dobíjajú hodnoty a z týchto hodnot potom čerpáme a sa nám zvyšuje následný výkon motora. Potom ako ďalší systém máme DRS systém, ktorý funguje aj v normálnej F1, a to je systém zdvihnutia zadného krídla. A poslednou funkciou, ktorá táto forma obsahuje, je táto FPV kamera, ktorá máte pocit, že akoby ovládate formulu z normálneho kokpitu. V tejto časti projektu si predstavíme našu aplikáciu. Môžete vidieť ikony ako nastavenie ovládača, kde si vidíte tlačidlá, ktorými sa ovláda naša formula, respektíve manuál, ako sa pripojiť na našu webovú stránku. Nájdete si access point, zadáte správne heslo, po prípade môžete dole pozrieť náš GitHub, respektíve YouTube a stlačíte štart, ktorý vás presuje na túto stránku. A čo obsahuje táto stránka? No, obsahuje telemetriu našej formule, čo znamená hodnoty plynu, brzdy a otáčania a taktiež stavy našich systémov ako je turbo, DRS. Táto malá stránka žije na ESP01, ktorá je súčasťou formule. To znamená, že je pripojená sériovou komunikáciou ku Arduino Mega. Medzi sebou si poslal informácie o telemetrii a následne tieto informácie ESP01 zapisuje na našu stránku. A ako posledné, čo sme spravili, je tento GitHub, ktorý môžete vidieť na obrazovke. Je to QR kód k našemu GitHubu, čiže stačí to naskenovať a máte hneď prístupné. Tak a dostali sme sa na samotný záver obhajoby našej formule. Dúfam, že sa vám video páčilo a prajem krásny zvyšok dňa.